Škôlkári v Čiernej vode navštevujú modernejšiu škôlku. Počas letných mesiacov tu prebehla rekonštrukcia. Vynovené priestory slávnostne odovzdala starostka obce. Na podujatí sa zúčastnil aj minister životného prostredia László Šojmoš. Obyvatelia obce Čierna voda sa môžu tešiť z vynovenej a modernejšej škôlky. Počas letných prázdnin prebehla rozsiahla rekonštrukcia zastaranej budovy. V nových priestoroch sa uskutočnilo slávnostné odovzdanie. Naša škôlka bola odovzdaná do prevádzky ešte v roku 1990. Ovtedy len také malé, menšie úpravy sme vedeli realizovať. Samozrejme, ako každá obec, nemali sme na to financie. Materská škola s vyučovacím jazykom maďarským poskytuje výchovno-vzdelávacie aktivity pre miestne deti v predškolskom veku. Dve triedy máme, 42 detí, 4 učiteľky a ešte aj personál, kuchárky, upratovačku. Rekonštrukčné práce boli financované sumou 150 000 eur z Environmentálneho fondu Ministerstva životného prostredia a 50 000 eur z vlastných zdrojov obce. Bolo to v rámci Envirofondu, kde dávame dotácie aj na zateplovanie verejných budov a vlastne išlo to z toho programu. Strechu sme vymenili, samozrejme zateplenie, výmena okien, dverí, malovka, podlaha, kúrenie, svetla. Nové priestory posvetil dekan miestnej fary. Keď človek príde na takéto miesto, tak to ho nabije energiou, lebo vidieť šťastné detičky, tak to je úžasné. Ja som strašne rád, že sme vedeli pomôcť, aby sa táto školka vedela obnoviť. Zuzana Koglerová, RTV Krea.